Ahojte, teším sa, že sa opäť stretávame pri ďalšom recepte. Dnes to bude šalát s kuskusom, ananasom a lososom. Tak sledujte a varte s nami. Pusťme sa rovno do práce. Najskôr rozohrajeme kastrol, do ktorého pridáme olej. Keď sa olej rozohre, nasypeme kuskus a krátko orestujeme. Mierne ochutíme solou a černým korením. Pridáme trochu tymianu. Stiahneme z ohňa a zalejeme vriacím vývarom. Premiešame a necháme odstať. Očistíme úhorku. Úhorku prekrojíme pozdĺžne na polovice a vnútro vyberieme lyžičkou. Kuskus po chvíli premiešame. Ak je hotový, necháme ho odokrytý. Úhorku nakrájeme na kusky. Preložíme do misy. Stopkový zeler očistíme a takisto nakrájeme. Dáme úhorke. Pokračujeme s ananasom. Ananas očistíme a nakrájeme na menšie kúsky. Nakrájený ananas preložíme do misy. Zľahka premiešame. Pridáme pripravený kuskus. A mierne ochutíme solou černým korením. Pridáme čerstvé bylinky, bazalku a čerstvú metu. Bylinky ešte mierne nasekáme. Opäť zľahka premiešame, prilejeme olivový olej a citronovú šťavu. A opäť premiešame. A môžeme pokračovať s prípravou lososa. Lososa sme stiahli z kože, teraz ho nakrájeme na menšie kúsky a medzi tým rozohrieme panvicu, na ktorej si kúsky budeme opekať. Osolíme, okoreníme. Posypeme čerstvým tymianom. Pokvapkáme olivovým olejom. Olivový olej pridáme aj na panvicu. Ochutené kúsky lososa rozložíme na panvicu. Lososa opekáme zo všetkých strán. Kúsky lososa na záver pokvapkáme citronovou šťavou. Môžeme začať servírovať. Do kuskusu pridáme šalátové listy. Veľmi zľahka premiešame.
nabereme na tanier. Na vrch položíme hotové kúsky lososa. A všetko preleme ešte výpekom z lososa. Výborný svieži šalát máme hotový. Dúfam, že sa vám recept páčil a radi si ho pripravíte aj vy doma. Prajem vám dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.